V našej rodine neexistovalo niečo také ako irónia alebo sarkazmus. Nie takto dávkované, nie v takej precíznej podobe, nie takto kvalitné. V televíznej tvorbe áno. Môj otec mal blízko k Markovičovi, L+S u nás išli. Ale to boli už v druhej polke 90. rokov, to už boli staré školy. A toto bolo niečo nové. Niečo, čo prišlo z ďalekého západu. Čo malo úplne iný náboj. Nebol to jeden človek, nebola to dvojica, bolo to 6 ľudí. A jedným z nich bol Matthew Perry. Ten jazyk, ktorým on rozprával, nikdy som nepočul niečo, čo by tak lahodilo mojim ušiam. A zistil som to veľmi rýchlo. Pretože vtipným som sa snažil byť, čo si ja pamätám. Dosť dlho. A zrazu som našiel ten jeden kľúč, ako na to. A ja viem, že ironická postava v sitcomoch, alebo že tento druh humoru v dedičstve americkej televíznej zábavy je zakorenený už veľa, veľa rokov. Ale postava Chandlera bola originálna. Bola nová, kontext bol nový. Bola unikátne spracovaná a podaná. Takže ona zobrala to, čo už bolo a novým jazykom a novými výrazovými prostriedkami to posunula na úroveň, ktorá... To bol Olymp. Pre mňa a pre mnohých ďalších. Nechápal som vtedy, ako je možné, že jeden človek vie na jednej strane vyzerať ako slamka a na druhej byť silnejší než, alebo teda tučnejší než Monika z Rachel dokopy. Až keď som si prečítal jeho knihu, bolo to tento rok? Alebo ešte v lani? No, nedávno. Tak som zistil, že prečo, a on sám hovoril, že sa nemohol pozerať na priateľov, pretože zatiaľ, čo iní videli humor a skvelé zápletky a mŕte gay jokes, tak on iba videl, tu som pil, tu som bral tabletky, tu som fúkal, tu som zase pil. A keď takto vidíš seba v niečom, čo bolo mimoriadne úspešné, jeden z najúspešnejších televíznych projektov ever, tak je to ťažké. Je to kurva ťažké. A takisto teraz pre mňa bude ťažké to pozerať, lebo už viem, že nežije. Preto mi je to tak ľúto, lebo a možno je to aj nezdravé, ale čo už sa dá robiť dnes, mladých ovplyvňujú tancujúce TikTok postavičky alebo ani ja neviem čo. Nejaká fuchtla, čo si kúpi 5 lakov z Japonska a potom ich porovnáva a vidí to 150,000 ľudí. Hej, lebo ten, čo vyhrá, tak teraz všetky si ho kúpia. Neviem, toto všetko už ide mimo mňa.
To, čo mňa ovplyvnilo najviac, bolo sledovanie tohto jedného človeka pri všetkom, čo robí. Polovicu svojho stand-upu by som mohol určite nejakým spôsobom dovliecť až historicky k nemu. Samozrejme, že odvtedy som o 25 rokov starší. A ten jazyk sa menil postupom času. Aj môj pohľad na humor začal byť ovplyvňovaný inými vecami, inými ľuďmi. Najprv to boli Leno a Letterman a Jimmy Kimmel, Jon Stewart a cez nich ďalší a ďalší a ďalší, až som začal nasávať všetko ako špongia. A možno preto sa doteraz neviem rozhodnúť, že kým vlastne som. Ale to, čo viem určite, je, že svoj základ to bude mať uňho. Takže hej, veľká časť mojej osobnosti sa formovala na základe tohto. Na jednej strane to môže vyznieť, že ako ťa mohla až takto ovplyvniť televízia. OK, boli to tvoje formatívne roky a bolo to niečo s hlbokým zásahom, ale že až tak? No, a čo? Cítil by som sa oveľa chudobnejší, keby to tak nebolo. Ja ani vlastne teraz možno ani neviem precítiť, aké by to bolo, keby to tak nebolo. Lebo určite by tam bolo niečo iné. Mohlo to byť niečo oveľa horšie, ja neviem. Niekto z Gilmore Girls. Moja najobľúbenejšia séria je určite 3., kde vyzerá asi najhoršie. Vyzerá tam ako chodiaca ceruska. Lebo ohromným spôsobom fičal na tabletkách. Je dosť možné, že je to jedna z tých sérií, ktorú on si ani nepamätá, ako to natočil. Čo je škoda, pretože ja si myslím, že z pohľadu komediálneho herca a z pohľadu toho, čo tá postava mohla dokázať, mala sa kam natiahnuť, pokiaľ ide o fyzický humor, o hlášky, samozrejme nie o ten emocionálny rozmer, ktorý potom išiel niekam úplne inam, keď začal tvoriť pár s Monikou. To všetko v tej 3. sérii je. Tá 3. séria je fantastická. Tá časť, ako idú, potom čo už sa henty dvaja rozídu, ako idú lyžovať. Kde si znova zapálil. To je jedna z najlepších častí ever. Keď si predstavím, ako strašne to v jeho vnútri muselo byť naopak. Matthew Perry mal 54 rokov a ja ani neviem, ako teraz budem tých priateľov pozerať. Jedno je isté, dnes si ich nezapnem, lebo by to bola chyba. Teraz to cítim presne naopak, ako pred tými skoro 20 rokmi. Keď som si nevedel predstaviť, že priatelia mi prestanú hrať. A teraz vôbec si neviem predstaviť cestu, ako sa k tomu vrátiť. A či to ešte bude dobré. Ono to je super. Ale neviem. Dnes mi bude iba smutno. A zajtra, keď to už nedojebem, tak mi bude ešte horšie. Ale za to už si budem môcť sám.